Prekrásny dobrý deň. Dnes máme opäť jednu dobrú správu, a to hlavne pre obyvateľov východného Slovenska, ale tak pre Slovensko ako celok. Podarilo sa nám vyhlásiť verejné obstarávanie na obchvat Stropkova. Vieme, že cez Stropkov dnes chodí takmer 12 000 aut, čiže obyvateľia Stropkova na tento milník k vybudovaniu obchvatu určite dlho čakali. Dovolte mi týmto aj pozvať zhotoviteľov, aby sa účastnili teda súťaže, aby sme dostali dobrú cenu, a verím tomu, že sa nám vo verejnom obstarávaní bude dariť, že ho ukončíme v čo najkratšom čase. Táto stavba bude mať až 5 kilometrov, vybudujú sa nové autobusové zástavky a budú sa budovať protihlukové steny. Ostáva mi asi už len povedať, že financie bohužiaľ na túto stavbu zatiaľ dohodnuté nemáme, ale treba byť v tej príprave samozrejme vždy čo najďalej. To je to, čo hovorím, čiže dúfam, že do času, kým ukončíme verejné obstarávanie, tak sa nám podarí zohnať na to aj prostriedky a môžeme sa na to vrhnúť.